V malej dielničke v závažnej porube nás privítala vôňa pravej hovädzej kože. Má svoj nezameniteľný charakter. Je to vzácny materiál a nájsť si k nemu cestu vedia len skutoční majstri. Mala som 9 rokov, ja som už ovládala šiacie stroje. Mama povedala, ručne nás najprv učila šiť, potom už ocko kúpil takú starú zingerku. Bože, to bolo sviatok, keď som sadla za ten stroj a mohla som šiť. Aká radosť to bola, keď som vytvorila nejakú novú vec, fertušky, jednoduché základné fertušky, čo deti voľa kedy nosievali. Pani Želka, ako ju miestni familiárne volajú, vyrába kožené unikáty už desiatky rokov. Opasky, kabelky, kapsy, krpce, to je len malá ochutnávka z jej bohatého repertoáru. Do starého remesla ju zasvetil obuvník, rodák zo závažnej poruby, keď v mladosti pracovala ako krajčírka v družstve Ďumbier. Prišiel pán Veďko a vraví, že z poruby, že kto tu robí z poruby. Na vedúci dielne prešiel a vraví, tu mám jednu šikovnú krajčírku, tá vám môže chodiť pomáhať. Na prekvapenie bol veľmi spokojný so mnou, tak ostala som potom tam robiť u ňo. Takže tam som pochytila také základy, lenže všetka česť jemu, ale každý jeden odborník to svoje gro si vždy nechá pre seba. Z kože vie vyrobiť v podstate čokoľvek a jej diela sú skutočne precízne. Vo svojom úctyhodnom veku obdivuhodne narába s raznicami. Na veľkých ľudových opaskoch je podstatný každý detail. Staré známe dvakrát meraj a raz reštu platí dvojnásobne. Musíte mať predstavu, čo idete robiť. A už sa vám v hlave všetko premieta, aký vzor. Či je to trojpráckový, či je to štvorpráckový opasok. A základ vykrojiť, vytvoriť si šablóny. To všetko si musíte sama. A potom sa už navlhčí koža, vykrojí sa, navlhčí sa. Učiara sa vzory, aké chcete robiť. Tie základy videla som tam, aj keď som robila u pána Beťku. Ale tieto razničky som u ňoho nevidela. To on si svoje chránil. Ja, žena zvedavá, špekulovala som, prišla som domov a rozmýšľala, ako by som sa aj ku tomuto dostala. Bol podnik v Liptovskom hrádku Kovoznak. A tam, keď som tie razničky si nakreslila, v tom kovoznaku my ich vyrobili. Materiál, to je zase podľa výrobku. Ak čo chcete vytvoriť, musíte zvoliť aj kožu. Toto je hladenica, hovädzia hladenica. Takže sú rôzne hrúbky. Trojka, dvojka, jednotka. Napríklad toto je jednotka. No, to je o polovicu a tenší materiál. A keď, že z tohto hrubého materiálu určité veci, zase mám na to stroj, čo to okosím, stenším. Toto mám rozpracovaný Janošikovský opasok štvoropráckový. Taký. Väčšinou do súborov trojpráckové opasky. Štvorpráckový opasok, keď aj štvorpráckový robím, už som robila aj 6 práckovie pre televíziu, keď natáčali Janošíka. Tam má moje výrobky. Korbáče som tam drábom, čo mlátili podaných. 40 korbáčov som im upletla. S úsmevom na tvári hovorí, že bez práce nevie žiť. Má množstvo iných aktivít a okrem práce s kožou sa venuje napríklad aj košikárstvu. Jej pozitívna nálada a energia je nákazlivá. V miestnom klube dôchodcov sú na ňu pyšní. Jej ruky, umenie, tvorivosť a chuť pomáhať je obdivuhodná. Nie len to, že čo všetko vytvorí, ale v jej veku mať ten optimizmus, je to úžasné. To, čo necháva, akú hodnotu v tejto obci pre nás všetkých, pre ďalšie generácie, stojí to za obdiv. Reprezentuje nie len nás, reprezentuje obec a myslím si, že veľakrát aj Slovensko, lebo jednak to, že ona vytvorí tú hodnotu,
dávajú aj do folklóru. Folklórnici majú krpce, majú opasky a to odchádzalo s nimi aj keď vystupovali v zahraničí a nebolo toho málo, čiže to je reprezentácia úžasná. A čo by pani Želka odkázala všetkým tým, ktorí by ju chceli v tejto krásnej práci nasledovať? No viete, ako v prvom rade vzťah ku tej práci. Vzťah musí mať. To je ako keď si obľúbite nejaký zákusok, koláč. Máte to rada, neviete sa vzdať. To je ako droga pre mňa toto. Že ja sa cítim vo svojom živle, keď mám rozloženú robotu a môžem robiť a vymýšľať. Milan Kozický je vyštudovaný doktor práv. Paragrafy a život v ruchu veľkomesta však vymenil za prácu z úplne iného súdka. Dnes je jeho kanceláriou krásna príroda v regióne Požitavie Širočina. Presnejšie v Nevidzanoch sa na svojej farme stará o 60 včelých rodín. Má dve stále stanovištia a jedno kočovné. Čo sa týka počtu včelstiev v jednom úle, záleží na tom, či je jar, leto alebo jeseň, teda, ale keď je to včelstvo v plnej sile, tak kľudne môže byť v tom včelom úle 50 tisíc aj viac včiel. V tom úle sa nachádza vždy jedna včelia matka, niekoľko stoviek trúdov a 10 tisíc robotníc. Keďže tie robotnice sú najdôležitejšie v tom včelom úle, tak je ich najväčší počet. Deľba práce v úli je jasná. Každá včela presne vie, čo má robiť. Počas svojho života prechádza rôznymi štádiami a tak v dokonale organizovanom svete nájdeme čističky, krmičky, strážkyne a lietavky. Tie do úla prinášajú peľ, nektár a vodu. Najdôležitejšie je samozrejme starostlivosť o včeliu matku. Denne nakladie asi 2000 vajíčok a včeli ju musia preto krmiť materskou kašičkou. To je mimochodom najcenejší včelí produkt. Toto je plodisko, ešte zložím materskú mriežku. Táto mriežka, ona slúži na to, aby tá včela neprešla zo spodnej časti toho úla do hornej časti. Čiže ona kladie vajíčka len v spodnej časti a hore sa nachádza len med. Vyberiem jeden z rámikov. Musím dať pozor na včielke, aby som nejakú nepripúčil. Tu hore na rámiku sa nachádza propolis. Čiže ten sa dá oškrabať a dá sa použiť. Tu sa nachádzajú včelie plody. Tu sú plody robotníc. A tie bunky, ktoré sú vypuklejšie, tu sa nachádzajú hore trúde bunky. Pri pohľade na včeliu rodinu je nám jasné, prečo vzniklo prirovnanie pilný ako včela. Je to najpracovitejší tvor, ktorý v zime žije pol roka, ale letná včela len 3 týždne. Aby nazbierali kilo medu, musia navštíviť až 3 milióny kvetov. Med sa zbiera párkrát do roka. Záleží samozrejme na oblasti, v ktorej niekto včelári. Niekde môže tá znáška ísť do ruka len párkrát, 2-3 krát. V našich podmienkách je tá znáška 4-krát, niekedy 5-krát. Samozrejme, že keď kočujem so včielkami, tak tých znášok môže byť aj viacej. Ako poznám to, že aký to je med? Viem to podľa toho, že akoby žijem s tou prírodou a sledujem, čo kvitne. Keď kvitne napríklad agát, tak viem, že ten med bude agátový. A tá včielka má takú vlastnosť, že keď začne zbierať z jedného kvetu, tak to sa hovorí, že je verná kvetu. Čiže znáša a nosí nektár z toho jedného kvetu, teda napríklad agátový med. Obyvateľky úľu med len tak zadarmo nedarujú. Aj skúsený včelár sa žihadlu z času na čas neubráni. Na druhej strane včelí jed je liečivý a podľa odborníkov pomáha pri liečbe z reumov. Pred stáčaním medu sa musia včelie plásty odviečkovať a potom sa vložia do medometu. Kým takto ako finálny produkt krásne natečie do pohára, ešte sa filtruje a prečistí. Poctivá a svedomitá práca s včelými rodinami prináša ovocie v podobe ocenení na medzinárodných súťažiach. Sladká pochúťka z Nevidzian sa dokonca dostala až do Vatikánu k svätému otcovi Františkovi. Tekuté zlato ale nie je jediný včelý produkt. Včely boli najradšie, kebyže ten med necháme, tak o tom nie je pochyb. Keďže momentálne sa nachádza v okolí veľa pesticídov, je to kvôli ľuďom a takisto je tu klieštik včelí, tak včelár priliečuje včelstva očitom klieštikovi. Čiže vďaka tomu tie včely dokážu fungovať a dokážu prežiť. Takže ten med je taká odmena pre toho včelára za tú starostlivosť o tie včielky. Okrem medu včely nosia samozrejme aj, ktoré majú v úle propolis, nosia v tom úle, ktoré je tam čisto. Je tam čistejšie prostredie, ako sú operačné sály. Na jeseň sa môže stať, že do úla sa dostane nejaký hraboš.
tie včely ho dokážu tými žihadlami zabiť. Len keďže to väčšie zviera, nedokážu ho tie včelky z úla zobrať von a to, čo urobia, aby zabránili rozkladu, obalia tohto hraboša propolisom. Čiže vďaka tomu je to prostredie nadalej sterilné. Na konci našej návštevy včelej farmy sme ešte nakúkli do sauny, a nie hociakej. Ja to volám včelia sauna, mnohí to volajú api domček a v tom domčeku sa nachádzajú včelie úle, ktoré sú oddelené od priestoru toho domčeka. To znamená, že keď si do toho úla lahne, tak má možnosť cítiť vôňu toho včelieho úla, to je to, čo je v tom úle, ale nie je to žiadne riziko pre človeka, to znamená, že nie sú tam včely v tom domčeku. A je to vhodné na dýchanie, jednak je to veľmi zdravé na dýchanie. A zároveň, keď má niekto napríklad astmu, alebo bronchitídu, alebo rôzne iné problémy s dýchaním, tak je to veľmi užitočné a pomáha to. Chutné poklady z tejto farmy môžete nájsť na rôznych remeselných trhoch. A keď budete mať cestu okolo, za malú zastávku to rozhodne stojí. Všetky poklady Múzea dopravy v Bratislave sú vystavené na mieste s pozoruhodnou minulosťou. Ide totiž o prvú bratislavskú stanicu parostrojnej železnice z polovice 19. storočia. Práve sem prišiel pred viac ako 150 rokmi prvý parný vlak. Bratislava vtedy mala hlavové nádraže, jak sa hovorí, hlavovú stanicu, že vlak vojde a výjde, nie priechodzie, ako máme teraz hlavnú stanicu. A až po tejto stanici, ako my dnes nestojíme, sa postavilo to, čo dnes máme ako hlavnú železničnú stanicu. My sme dopravné múzeum, ale snažíme sa byť aj trošku technickým múzeum. Venujeme sa cestnej doprave, čiže autám, motocyklom, bicyklom, železničnej doprave a lodnej doprave. Ale na lodnú doprave máme vlastný priestor v zimnom prístave. Múzeum funguje od roku 1999. Na začiatku jeho príbehu stála skupina zberateľov historických automobilov. Aj vďaka nim dnes môžeme obdivovať tieto krásne expozície. Ľudia musia začať a potom sa ten štát pripojí, to je tá najlepšia cesta. To sa aj stalo aj tu, nadšenie veteranistov, ľudí, ktorí zbierali ako individuálne auta, tak pred 20 rokmi došli názoru, že už by tá kolekcia mohla sa aj ukázať, tak sa začalo s prerábkou tejto budovy. Investovali sa sem aj veľké súkromné peniaze, treba povedať. Ako každé správne múzeum, aj toto má niekoľko svojich haj. Napríklad táto 90-ročná dáma, zelená Tatrovka, kedysi taxík. A aj napriek pokročilému veku, svoju noblesu rozhodne nestratila. Je to najstaršie auto na Slovensku, ktoré je na, hovorí sa to ľudovo, ŠPZ-ka. Nemá veteranistické, ale má biele, prešlo STK-čko emiskou a môže kedykoľvek vyraziť do ulic. Najstarším dopravným prostriedkom tu je naozaj bicykel. Má 130 rokov a vyzerá stále moderne. My tu máme niekoľko Pragoviek. Máme Pragu Golden, to bolo prezidentské auto. Také isté auto bolo v garážach na Pražskom hrade a Masaryk a Beneš mali ju ako prezidentský voz. Nie tú našu, ale úplne skoro takú istú našu. Ťažké trojtonové auto, aj bezpečné, no prezidentská limuzína. Toto garničko, ktoré tu je, podľa mňa, je prvé na Slovensku vyrábané sériové osobné auto. V rámci Bratislavských automobilových závodov sa začala v sérii vyrábať garde. Má ešte jeden unikát, má výrobné číslo 50, čiže 00001. Takže je to dokonca to prvé auto, ktoré zišlo z výrobného pásu. Je prvé a sériové a ešte prvé vo sérii. Čas je základným atribútom dopravy. Železnica prispela v 19. storočí k vzniku časových pásiem. A preto v múzeu nechýba výstava, ktorej spoločným menovateľom sú hodiny a s ňou spojený príbeh o pánovi času. Zbierame industriálne hodiny, staničné hodiny, ktoré sa v časoch nedávno ešte minulých používali na železničných staniciach. A pritom som prišiel na taký krásny príbeh, že keď ako to časové pásmo bolo treba zjednotiť. Na ranný rýchlik vo Viedni pred 150 rokmi sadol pán v elegantnej uniforme železničiarskej, ktorý mal so sebou chronometer a cestoval cez celé vlastne Rakúsko až do Haliča a na každej železničnej stanici rýchlikovej vystúpil s tým chronometrom a prednosta stanice si podľa toho nastavil hodiny. Podľa mňa to je ideálne, to je zamestnanie snov, ste pánom času. 100 rokov lodiarstva v Československu. To je názov ďalšej zaujímavej expozície, ktorú si tu návštevníci môžu pozrieť až do augusta.
Nájdú tu 22 modelov lodí a každý jeden je unikát. Skrýva sa pod tým história stavby lodí na Slovensku počas uplynulých 100 rokov. Čo všetko, alebo v podstate ktoré lode, aké sme postavili u nás, či už v Komárne alebo v Bratislave. Máme napríklad prvenstvo v postavení v motorovom bočnokolesáku, ktorý sa nazýval prezident TG Masaryk. A vlastne to bol prvý na Dunaji alebo v Strednej Európe pohon už motorový a nepárny. Väčšina tých modelov je postavených priamo v lodenici v Komárne. Skôr ako postavila lodenica loď, tak postavila model, ktorý prezentovala či už na výstavách alebo priamo dodavateľov. Pýchov je loď OL 400, ktorá vlastne bola v tej dobe vo svojej kategórii najväčšia na svete. Múzeum dopravy v Bratislave ponúka skutočné lahôdky. A keď sa sem vyberiete, určite pri nich zabudnete na starosti všetných dní. Dohňany sú vzdialené asi 10 km od hraníc s Českou republikou. Obec má necelé 2000 obyvateľov. Jej história siaha do polovice 16. storočia, keď bola spolu s ďalšími 20 obcami súčasťou Ledníckeho panstva. Miestnou pýchou je vzácna pamiatka Dujkov mlyn. V roku 1936 ho spolu s manželkou Zuzanou postavil pán Emil Dujka. Svoj starý klasický mlyn vodný, ktorý stál tu v Dohňanoch, museli zbúrať z dôvodu železničnej stanice a železnice. No a postavili si tento mlyn, ktorý už je modernejší, o mnoho kvalitnejší, ako bol ten vodný. Bolo tu viacej mlynov, v ďalších obciach boli mlyny, či už Zariečí alebo Luky pod Makytou, ale tento bol významný tým, že naozaj bol poháňaný vodnou energiou, ale vodnou energiou, ktorá bola Fratensieho turbínami premenená na elektrickú energiu a bol trojpodlažný. Ostatné mlyny sú všetko jednopodlažné. Pán Dujka bol mlynár celým svojím srdcom. Dokonale ovládal technológiu v mlyne, neustále ju podľa vlastných nápadov vylepšoval. Bola to celoročná práca a bola to celodenná práca, pretože mlyn, keď sa naplnil a už zásoby boli naplnené tak, že sa mohlo mleť, tak v podstate sa tu mlelo 24 hodín. Tým, že Dujkovci si postavili mlyn aj s obydlím, ďalšia stena je, kde bývali, tak tu bol 24 hodín. Miestni vravia, že koláče z tejto múky boli nadýchané ako od babičky. Život v mlyne však nechutil vždy sladko. Počas vojny mleli naozaj pre vojakov a pre vojnu, pretože vieme, aká bola vtedy doba. A v roku 1951 im mlyn bol znárodnený. Takže v podstate pracoval tu ako pracovník. Nebol to jeho vlastníctvo, pracoval tu celý čas. Po 51. roku bol mlyn vo vlastníctve niekoľkých spoločností mlynských, ale stále pán Dujka tu pracoval ako mlynár. V podstate bola to jeho práca až do roku 1984, dokedy nezomrel. My vravíme, že zrno sa tu malo ako vatičke, pretože sa vozilo výťahmi a naozaj sa opečovalo. Opečovalo sa tým, že sa muselo prevzdušniť tými výťahmi, tá istá múka sa prevzdušňovala. Takže naozaj vravíme o tom, že tá múka tu naozaj bola kvalitná a veľmi dobrá. Až do roku 2000 sa v tomto mlyne mlelo. Ja mám sama skúsenosť s pani Dujkovou, keď už bola to staršia dáma, v tom čase vravíme, že babička, a ona naozaj, keď miesila chlebík, tak používala starý klasický chlebový kvások, ktorý mala uložený v svojom kredenci a potom v kamenej peci vonku nám upiekla boské posuchy, ktoré doteraz ešte som nikdy nedala také, ako ich dokázala upiecť ona. Trojpodlažný valcový mlyn je krásne zrekonštruovaný. Návštevníci sa môžu započúvať do zvukov funkčných strojov, ktoré rytmicky vyťukávajú svoje staré príbehy. Tie z histórie obce sme objavili v Dome kultúrnych tradícií, ale najmä v miestnej bývalej maďarskej škole, ktorú obec v roku 2004 zrekonštruovala na pamätnú izbu obce. Využili sme na to ešte predstupové fondy a snahou bolo vytvoriť miestnosť, kde budú situované a zhromaždené rôzne dokumenty, nástroje z histórie, ako ľudia nielen tu v Dohňanoch, ale aj v regióne žili, hospodárili, akým spôsobom aj tá ekonomika, aj ďalšie verejný život proste fungovali. Zaujímavosťou je, že v tejto škole pôsobili významné osobnosti našich národných dejín. Napríklad Jozef Gregor Tajovský, Ferko Urbánek, či Anton Bielek, alebo František Wolf. Napríklad fungoval tu divadelný súbor Ferka Urbánka, napísal tu viacero divadelných hier a samozrejme aj učitelia, aj ďalší dejatelia tu nejakým spôsobom formovali nielen to obyvateľstvo, ale aj tie vzťahy, aj ten život v tej obci v tom čase. Zaujímavý je aj erb obce Dohňany, ktorý teda popis hovorí, že Dohňany, ako už názov hovorí, ľudia boli sem nejakým spôsobom prisťahovaní alebo dohnaní.
Boli to srdeční ľudia, ktorí tu zakotvili, to je vlastne aj ten centrálny znak v tom RB. Venovali sa väčšinou poľnohospodárstvu, robili od svitu do mrku. To sú tie symboly kosa, cepy, mesiac, slnko. A jediná taká polemika sa vedie o tej budove dole, kde teda podľa jednej verzie je to malá kaplnka, podľa ďalšej je to teda kultúrny dom maličký, alebo podľa inej je to pálenica. Veľkou vzácnosťou je aj táto pamätná kniha. Uzrela svetlo sveta pred 90 rokmi a uchováva cenné spomienky na vtedajší každodenný život v obci. Autorom týchto pamätí je pán Michalius, ktorý bol vlastne učiteľom aj riaditeľom tejto školy, tu, kde stojíme a sa nachádzame. A zrejme preto aj má trošku tú takú kvalitu tie zápisky, že ak sa hovorí, vedel ako. Na záver nášho dnešného putovania sme si nechali túto 21,5-metrovú drevenú krásavicu. Ponúka unikátne výhľady, ak počasie praje, vidno napríklad aj Martinské hole. Rozhľadňa stojí uprostred lesa na kopci Tlstá hora, na mieste bývalej vojenskej rozhľadne z čias Rakúsko-Uhorska. Je súčasťou náučného chodníka Tri skaly. Na ten vás pozveme na budúce.